Láska je život. A tak podvedome hľadáme cesty, ako sa cítiť lepšie, hodnotnejšie, milovanejšie. Slobodná vôľa nám však často zamieša karty. Je však veľmi upokojujúce vedieť, že vždy máme na výber a že vlastne neexistuje dobrá a zlá cesta, len kratšia a dlhšia. A myslím si, že kniha Kozmická láska je toho dôkazom. A keď sa vám dostane do ruky a vy ju nedokážete prestať čítať tak ako ja, myslím si, že sa budete na svoj život pozerať inak ako doposiaľ.